Začiatok školského roku a imunita. Večné a neustále sa opakujúce téma, obzvlášť teraz na začiatku školského roku. Verím, že ste vstúpili do tohto školského roku tou správnou nohou, ale teraz sa poďme pobaviť o imunite. Áno, s školskými kolektívmi, ať už v škôlke, v škole, ale aj s pracovnými kolektívmi dochádza k väčšiemu stretávaniu sa aj rôznych vírov, baktérií a všelijakej nákazy, ktorú si vlastne rôzni ľudia spolu prinášajú. A my začíname neustále riešiť dokola nemocnosť detí a rýmičky, kašlíky, bolesti v krku, rôzne horúčky a ďalšie vlastne vírové a bakteriálne infekty. Poznáte to však, máte dieťa v škôlke alebo v škole a miesto toho, aby sa učilo, vzdelávalo a dozvedalo nové veci, tak sa neustále striedate týždeň škôlka, týždeň doma alebo 14 dní škôlka, 14 dní doma, pretože dieťatko je neustále nemocné. A to je otázka imunity, pretože strániť sa kolektívu, detí a vlastne vôbec zabrániť tomu, aby sa víry a baktérie k nám dostávali, to sa jednoducho nedá. Nie je to ani cieľ a ani to nie je v ľudských silách, pretože už len tým stretávaním sa s tými vírmi, baktériami a vôbec prichádzaním do styku s druhými ľuďmi sa tiež posiluje naša imunita. Takže to nie je ten cieľ zdávať sa kolektívu, ale cieľ je posíliť a pozbudiť našu imunitu natoľko, aby vlastne tento kontakt a komunikáciu s ostatnými patogénmi zvládla bez toho, aby sme onemocneli. Alebo teda hlavne, aby onemocneli naše deti. Že, mamičky, poznáte to moc dobre. Čo robiť? Ako teda posilovať a podporovať imunitu svojich detičiek, ale aj seba v tomto období, aby sme sa pripravili na jeseň a zimu, kedy fakt už prídu nielen tie víry a baktérie, ale aj horšie počasie, ktoré oslabuje naše telo už vôbec len tým, že menej svieti slniečko. Tak, číslo 1. Číslo 1 je určite pohyb a pobyt vonku. Áno, máme za sebou leto, boli sme veľa vonku, ale teraz sa už začneme zatvárať do tých uzavretých miestností, budov, ale práve preto je potreba chodiť von, vyvetrávať sa, ať už sú to prechádzky, alebo aj športová aktivita. Proste každý deň stráviť určitý čas vonku. Najlepšie je to hodina, možná 2, ale závisí samozrejme podľa vašeho času. Dajte tomu vždycky aspoň pol hodinu. Prejdite sa vonku, nadýchajte sa toho vzduchu aj so svojimi detičkami. Číslo 2 je športová aktivita. Pohyb, posilovanie, pozbudzovanie tela, ať už teda v kolektívoch, nejaké športové kolektívy, ale aj to, že pôjdete so svojím dieťaťom sami na bicykel, prejsť sa do lesa, proste pohybová športová aktivita prirodzene posiluje a pozbudzuje imunitný systém. Nepodceňujte to, pohyb je pre nás veľmi dôležitý, a to nielen pre figúru a telo, ale hlavne pre to zdravie a pre silnú imunitu. A číslo 3. Kvalitné, imunitu pozbudzujúce prirodzeným spôsobom prírodné doplnky. To je dneska opravdu alfa a omega. Boli doby a časy pred 100 rokmi alebo aj pred 50, kedy fakt stačilo len ten pobyt vonku a vlastne aktívny pohyb, šport a prípadne zdravá strava, ale to už dneska neplatí, pretože máme, alebo nestačí, pretože máme veľkú záťaž stresovú. Dneska sa hrozne tlačí na výkon, takže ten stres vystupuje do popredí a to cítia nielen my dospelí cítime, ale hlavne naše deti a taktiež je veľká záťaž vlastne digitálna, či už sú to počítače, telefóny, sociálne siete, takže to už nestačí kompenzovať len pohybom, športom a pobytom vonku na vzduchu, ale je potreba k tomu i kvalitné doplňky. A ktoré tie doplňky vám vlastne priamo a vašim deťom podporia, pozbudia a prirodzeným spôsobom posilia imunitu, tak číslo 1 je kolostrum. Kolostrum je doplňok, je to vlastne imunitná živá voda, prírodný, živočíšny teda doplňok, ktorý vlastne obsahuje celé imunitné spektrum, imunitné buňky, imunitné enzymy, rústové faktory a vlastne celé to imunitné spektrum je vhodné pre detičky od narodenia
až neobmedzene, a to preto, že kolostrum od firmy LR má certifikát Institútu Fresenius, ktorý používame aj v medicíne, tudíž je vlastne čisté, bez chemických aditív, konzervantu a vlastne bez nejakých syntetických látok, vhodné pre detičky od narodenia. Tekuté kolostrum to vlastne detičky veľmi ľahko prehltnú, alebo kapslové kolostrum pre dlhodobejšiu prevenciu. To je základ a číslo 1 pre imunitnú prevenciu v tomto období, kedy vlastne začína ten nápor vírov a baktérií z tých školských kolektívov. K tomu nesmieme zabúdať a neustále doplňovať koktejl vitamínov. Vitamíny a imunita to idú ruku v ruke, hlavne vitamín D, vitamín C, celá skupina vitamínov B, a to je presne v tejto flaštičke. Prírodný zase pôvod 21 druhov ovocia a zeleniny, vitamínový komplex nebo koktejl chcete v tekutej podobe. Takže zase výborne sa strebáva, výborne ho vlastne deti prehltnú, lebo nemajú problém s nejakými kapsličkami alebo tabletami a účinok je potom zaručený. Takže táto dvojkombinácia kolostrum a Vita Active, čili tekutý vitamín, je vlastne základ pre imunitnú podporu. Pokiaľ ste vy alebo vaše deti často nemocní, nemoci sa opakujú, neustále sa v tom plácate, tak bude potreba pridať rozhodne probiotika Pro 12, ktoré majú 12 bakteriálnych kultúr a dvojité patentované zapúzdrenie, pretože tie ešte podporia a vlastne pripravia tú črevnú mikroflóru a dodajú tam tie správne črevné baktérie, pozitívne črevné baktérie, pretože tie tvoria potom 85% imunitných buniek ako takých. Takže pre vašu imunitu s touto trojicou už nemôžete urobiť nič viac k tomu, keď pridáte pohyb a pobyt vonku. Ale aby to celé malo zmysel, tak vždycky je základ správna kombinácia a správne dávkovanie. A to je potreba nastaviť individuálne. A práve preto mi napíšte alebo zavolajte, okomentujte toto video, napíšte do komentára imunita a ja vám pomôžem nastaviť vlastne tú vašu imunitnú podporu pre vás, pre vaše deti, práve vám na mieru v správnom dávkovaní, aby to malo pre vás ten efekt, ktorý od toho požadujete. Takže imunita a začiatok školského roka vôbec nemusí byť strašiak, pretože my vieme ako na to. A keď potrebujete pomoc s riešením, zavolajte mi. Som tu pre vás, vaša doktorka Michala Vachulková.